Dámy a páni, ako som avizoval vždy pri výročí konca druhej svetovej vojny, navštevujem najvýznamnejšie miesta a nejde len vždy o pripomenutie si vojakov, ktorí zomreli pri oslobodzovaní či už Slovenska alebo celej Európy, ale ide o miesta, kde bolo neuveriteľné utrpenie civilistov, ľudí, ktorí priamo nebojovali v armádach, ale ktorí boli kvôli svojim názorom, svojej rase alebo z nejakých iných dôvodov umiestňovaní do koncentračných táborov. Dnes, keďže sme mali stretnutie na úrovni predsedu vlády Bavorska, sme navštívili aj koncentračný tábor v Dachau, ktorý bol založený 3 mesiace potom, ako sa dostal Hitler k moci v roku 1933 a prakticky 12 rokov fungoval ako miesto, kde boli predovšetkým zatváraní politickí väzni. Pýtal som sa na viacero detailov, sú to hrozostrašné veci a môžem len toľko povedať, že za tých 12 rokov sa tu vystriedalo asi 200 000 väzňov, z toho 41 500 zomrelo. Tie úmrtia boli kombináciou poprav, chorôb alebo išlo o smrť vyhľadovaním. Tento tábor je spojený aj so Slovenskom cez viaceré známe mená. Dohromady tu bolo medzi 600 až 700 Slovákov, ktorí boli zatvorení v tomto tábore. Je predpoklad, že tento počet bol ešte väčší, pretože viacerí Slováci mohli byť registrovaní pod inými národnosťami, napríklad českým alebo maďarským. Ja by som hlavne chcel spomenúť Vlada Mináča, ten príbeh je všeobecne známy, ktorý po tom, čo bol v Slovenskom národnom povstaní zranený, potom ho zatkli, prešiel cez Mauthausen, prešiel cez Dachau a myslím si, že takéto miesta by mali navštíviť ľudia aspoň raz v živote. Pýtal som sa na program ohľadne mladých ľudí, potvrdili mi, že robia všetko preto, aby deti zo škôl navštívili koncentračný tábor aspoň jedenkrát. My robíme podobnú politiku, pokiaľ ide o pracovný tábor v Seredi, kde sa pokúšame dostať čo najväčší počet žiakov základných škôl a potom samozrejme stredných škôl. Na záver tej návštevy sme ešte navštívili jedno také pamätné miesto, kde je možnosť dať pamätnú tabuľu, keďže Slovensko tu nemá takúto pamätnú tabuľu. Dohodli sme sa s zodpovednými za tento pamätník, lebo dnes je to pamätník, že Úrad vlády Slovenskej republiky sem doručí jednu tabuľu, kde budú základné informácie o Slovenkách a Slovákoch, ktorí boli v tomto tábore v rokoch, ktoré som spomínal. Myslím si, že aj to je jeden zo spôsobov, ako si pripomenúť tieto hrozostrašné udalosti. A veľmi ma zaujali slová, ktoré povedal, možno poviem teraz zlú funkciu, riaditeľ tohto pamätníku, keď povedal, že toto už je teraz miesto mieru. A že by sa malo každému pripomínať v súvislosti s mierom. Takže idem presne v stopách tragédií, bolesti a robím to, čo som avizoval, takže nikto by nemal byť z toho prekvapený. Myslím si, že všetci viete, že zajtra pokračujem ďalej. Chcem ísť položiť k hrobu neznámeho vojaka Červenej armády kvety a potom nás čaká 6. júna návšteva Normandie. My sa rozhodli, že pôjdeme tentokrát do mesta Dunkirk na pobreží, pretože tam pôsobila aj československá vojenská jednotka, ktorá tam bojovala v záveroch vojny. Preto chceme z vedení mesta urobiť nejaké malé podujatie v podobe kladenia vencov aj na tomto mieste. Ak zrealizujeme návštevu Spojených štátov, pretože máme pozvanie na oslavy 250. výročia nezávislosti. Nepochybne pôjdeme aj na Arlingtonský cintorín, pretože sú tam aj viacerí Slováci, ktorí bojovali v radoch americkej armády, ktorá mala veľké obete v Tichomorí. Poznáte ten príbeh seržanta Stránka z východného Slovenska, ktorý bol šéfom, alebo nazvime to seržantom jednotky, ktorá styčovala na pamätnom japonskom ostrove americkú vlajku. Ide o ikonickú fotografiu, na základe ktorej sa potom urobil aj samotný pamätník v Arlingtonskom cintoríne. Môžem len poprosiť
nemôžem nič iné urobiť, poprosiť rodičov, starých rodičov a školy, aby ak pripravujú nejaký program pre deti, povedzme mimo samotnej školy, aby zaradili návštevu takéhoto miesta do programu detí. Pokiaľ ide o Slovensko, ešte raz pripomínam, najvhodnejším miestom, kde sa veľa dozvedia o utrpení, o holokauste, o tom, čo sa vlastne dialo. Strašné je predovšetkým pracovný tábor v Seredi, ktorý je na tieto účely zrekonštruovaný a pripravený poskytnúť všetky potrebné informácie.